dnes budeme mať 5000 kalórií challenge! Woohoo! Oh my god. Podľa mňa pre mňa osobne bude ešte ťažšie zjesť strašne veľké množstvo jedla, než cvičiť extrémne tvrdo a ťažko, keďže proste nikdy som že nezhadzoval. Začíname rovno teraz, raňajkami. Teraz som jedol, že 3 vajcia, 2 párky, bol som plný. Ale dneska máme challenge, takže dávame aj párky. Ja si už teraz myslím, že to nezjem, ale minimálne sa o to ideme pokúsiť. Ja už teraz na to nemám chuť, ty kokos. Oh my god. Už som sa dostal do štádia, kedy začínam nevládať. Fuj! Ja som sa zavoňal, som sa skoro dogrcal. Toto bolo ťažšie a odpornejšie, než som čakal. Je mi reálne zle. Takže fakt nemám ďaleko od toho, aby som sa teraz dovracal. 1000 klikov challenge bol ľahšie než toto. A aj akože príjemnejšie. Najhoršie rozhodnutie z tohto celého dňa bol celý tento nápad, ale hneď potom vypiť tých 10 lyžičiek oleja. Lebo kámo, normálne cítim, jak sa mi olej vraca do úst. Ja som ti hovoril, že som dogrcal.